že je presne 20 hodín a 9 minút až príliš letného času. Takže ste sa ocitli vy, myslím, všetci doma. A prečo to nepriznať, aj ja v pazúroch priameho vysielania našej nepravidelnej, neodbornej a ako to už v televízii býva, aj neúčinnej diskusnej tribúny. Pôvodný názov mal byť okrúhly stôl, lenže... to viete, no, nie vždy sa podarí zohnať ten správny diskusný nábytok. Dôležitej seans. Láska. Prosím? Láska hory prenáša. No, to zbožňujem, extra chápavé obecenstvo. To... Tak dobre, áno, ale k tomu sme sa mali dostať postupne, systematicky, pomaly, no... Teraz čo s tým? Dobre, nič pre nebe. Ale je to pravda, aj tak, dobre, veď čas nás tlačí. Áno, čas, vážený čas, tento náš večný uhladný nepriateľ nám opäť nepekne stúpa na pety a tak sa opäť nedostane na všetkých vás. Viete, napriek tomu, ale nechceme zostať bokom, viete, od všetkých tých niekoľkých príznakov demokracie a výrazného posunu niekam. A preto dávame dnes priestor naozaj všetkým, všetkým vám, vážení diváci tu v sále, ale i vám doma, zas ma neberi, áno, vám doma, ktorí nám môžete zavolať, áno, mohli by ste nám treba zatelefonovať svoje otázky tu prítomným neodborníkom. Maličký problém je tu len v tom, že do tejto chvíle nevieme, aké čísla majú tu na tieto telefóny, ale... To nič sa nedeje, ticho, len volajte. No, to by v tom bol čert, aby sa volá, kto z vás netrafil. No, nie, naozaj. Nie, naozaj, je pre nás, a to hovorím rovno, nesmierne cenná účasť na dnešnej diskusii každého z vás, či už ste tu v sále, od prostého občana, až po tých najzvrchovanejších. No, ale čas nás tlačí, čas nás súri a tak hádam, prejdeme pomaly k záveru dnešného plodného stretnutia. No, pomaly, ako postupne hovorím, pozvolna, samozrejme, však nie hneď. O chvíľu. Úvodom tohto záveru asi takto. Je maj a je lásky čas. Psychologicky vzaté pán Papánek, prečo? Nož, chcete to odborne alebo neodborne? No ešte to. No neodborne. No skúste niekde odborne, však odborníkov kto dnes má rád, hneď vás odvolajú. Zblázil ten človek, alebo neodborne. A keď poviete odborne, no vždy sa nájde ešte niekto, kto vie ešte akože odbornejšie a zase sme blázni. Rozumiete? Ja vyslovene neodborne. Prosím vás za to. Tak ja by som to vysvetlil tak, myslím, že preto v máji je lásky čas, pretože v máji je už teplo. No tak, neodborne áno, ale až takto. Chceme tým povedať, že ako tí Eskimáci sa už dlho nezabavia u nás? No už ja si naozaj myslím, že ich je poslednú dobu nejako málo. Ja už som nestretol Eskimáka, ani nepamätám, neviem ako vy. Tak toto je dosť ako závažný argument. Tu v Trnávke, na moju dušu. No dobre, 2 týždne. Ani jedného. No a máte dojem, že to je tako ako zásada toho celého, že... Nie, tak ja si myslím, že človek na rozdiel od zvieraťa má predsa len pre tú lásku vyhradený celý rok. Zvieratá, ako vieme, sa hárajú sem tam. A sem občas len. Občas, no, ja. Mne to nemusíte hovoriť, ja. Mne je to jasné. Takže zhrniem, dobre. Čo tu z úst psychológa je, myslím si, aj bez toho zrejme, na lásku treba teplo, hej? No a hádam ešte, teda, žena je dosť vhodná, keď... No je čo. No a sme pri ženách, a sme zároveň vinovatí, že až teraz dávam slovo jedinej a najdôležitejšej tu zo všetkých žien okolo tohto stola. Pani Dvorská, ja vás poznám už dávno, aj fakt mi to nebudete veriť, ale naozaj aj v kine som vás videl, aj koľko o vás písali a ja som to prečítal všetko, však čo s tým, niekedy to už napíšu. A
A aj si vás doma púšťam koľkokrát. A keď sme už pri tom púšťaní, vy ste sa svojho času spustili, prepáčte, že tak otvorene hovorím, s istým rybárom v filme Boraz jeden kráľ, ja som to videl, to bol taký film, neviem, či to určite svojho času sponzorovali všetky solivary naše. Aj keď sa to vtedy ešte tak ako nenazývalo, tá činnosť. A moji ľudia mi zistili, že vy ste mali vtedy 17 rokov len. Aha. No. Tak to nie, máte desinformátory, možná. Aj u nás, že by? No tak možná. Počkajte, v čom ako? No v tom datu, teda v tom věku, mě bylo 15. 15 rokov ste len mali? Áno. No tak teda... Vážne? No lebo sa hovorí teda, že láska kvitne v každom veku a tak, ale predsa na tú dobu, no nebolo to trošku prískoro, nechcem do vás vyrývať ďalej. Čo ja viem? Ne, vy ste tím chtěl říct, že jsem vypadala starší, že? No podstatne. Ano. Ale ja jsem vypadala starší skutečně, ale víte, to bylo tím, že jsem byla sice mladá, ale taková ještě nevyvinutá, plocha se tomu říká. A tak oni mě přivycpali. Udělali mě takový nový hrudní koš, jenom do toho filmu tedy. Ano, on je prý zachován, on je zachován ještě doteď v takové dílně kašerské. To vás odlejou do sádry. To je tam zachované celé? Ano, někomu celé... hlavu, když hraje státníka, a někomu jako mě, tak odlili hruď. No vaša hruď a golem jsou navždy odložené. No a tím si je vidět v některé scéně, a když si to tak pouštíte, tak určitě to poznáte, že tady dýchá tělo. Aha. A tady stojí právě ten hrudní koš, že tady je mrtvej. Ten se nehýbá. Aha, no tak to si ja pustím, až si to vrátim aj. Ja si to môžem zastaviť a vtedy tam nedýcha nič, keď ja chcem. Ja vás, pani Dvorská, poznám ako veľmi vtipnú dámu, pritom si ale iste vážite obyčaje a zvyky, tradície. Zaujímalo by ma, a skoro by som dal hlavu na to, že aj našich divákov, či v láske, údajne po svetnom tom cite, či uznávate aj nejaké miesto pre humor? Už vidím, koľko by na tomto mieste povedali, ale že no tak, ale znevažuješ a zosmiešňuješ a tak, ale čo ja viem, čo ešte, ale podľa toho, ako my sme sa dohovorili, vy nie, však. Bez humoru nejde žiť, ale ja myslím, že ja to doložím, teda, co se mne líbí na tomto, když máte téma Měsíc lásky. Ja som si všimla i tady v Bratislavě, když jsem tady jenom několik hodin, že i vy už na těch zdích domů máte velikánský takový desky, ano. Kde je reklama na politiky a auta a tak. Ano. A jsou nadživotní velikosti, my to v Praze máme taky. No, nebo tak to je vaše Praha, je to moje Bratislava. Nie, no, tak jsme si povedali, čo jsme my spostější, dali jsme aj my. Kde, protože ještě byla prázdná, ještě tam nedali, nepověsili tam politika, ještě žádnýho, tak tam někdo... A to bude. No. A tak tam někdo sprejem, asi mladý, zamilovaný člověk, napsal na tu prázdnou velkou ceduli: Helenko, miluju tě. A já si myslím, že to je hezčí někdy než ten politik. No víte, toto je predvolebné heslo. Ako rozprávačskou, analytickou a čo já vím. Prečo sa však nevyhneš jednej mojej presne mierenej otázke na telo a poviem otvorene, že na tvoje? Takto, začal si piesňou o láske. Dá sa povedať, že si rozvíril dnešnú problematiku. Láska to je anjel strážny s kosou. Láska to je... Smrtka s krídlami. Áno. Povedzme, no proste o čo ide? Samé neriešiteľné životné problémy. Hej, ja viem, že za to môže Boris Filan, ale predsa len, ty tomu dávaš hudbu, ty tomu dávaš krídla a tá pieseň letí a tá melódia blaží a ten text sa vrýva a tí diváci nevolajú a nevolajú. Ale nejde o to teraz.
No poďme. Ja neviem, nemyslíš, že v tých piesniach takto chcem, aby ste ešte usmerili. Nie je trošku málo romantiky. Ja nepamätám, kedy si čosi o mesiačiku, o trávičke, o lavičke, o stretnutí pri fontáne. No podívaj sa, Milan, dnes v tých časoch, v čase metalu a rapu sa dosť ťažko spieva o romantike. A ja myslím, že to nie je len naša vina, že hudobníkov a textárov, ale myslím, že vôbec v ľuďoch chýba trošku času na tú romantiku, neveria jej nejakým spôsobom. No a čiže je to takto asi. Ja si spomínam, že ja som starý Bratislavčan, my sme ako za mladých čias chodili po Korze, ktoré bolo od Dunaja až po Michalskú bránu a jedna z častí Korza bola aj námeste 4. apríla, neviem, jak sa to teraz volá. Už je iný dátum. Iný dátum asi. To je jedna, tam je umiestnená socha rytiera Rolanda, to je taký bratislavský patrón, taká krásna socha. O tej soche existuje taká legenda, že keď sa na ňu o polnoci pozrie panna, tak ten rytier by sa mal otočiť o 360 stupňov. No ja som tam v týchto časoch vodieval dámy rôzneho veku, po niekoľko rokov. No o polnoci? O polnoci, samozrejme. No tá socha myslím, že nefungovala. Alebo možno tej legende ani nevedela. No ale my s Borisom Filanom sme napísali o tomto rytierovi Rolandovi takú pesničku a chcem vám ju zahrať, dobre? Áno, no čas nás síce tlačí, ale hádam nejako, dobre, bez nejakých dlhých úvodov, keby si. Tak mi napadlo, vieš, Paľo, a samozrejme opäť neskoro, že sme, vieš, mohli zapojiť to, toto bola presne tá chvíľa, keď sme mohli zapojiť obecenstvo. Do tohto. Vieš, ak si mal ten refrén na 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 na. No však to by šlo, nie? Prosím vás, takto. Na, však ty ešte zahráš, áno, nie? Áno, zahrám. Na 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 3 4. Na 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 na. Nie je to ono, nie je to ono, prosím vás pekne. Viete čo, no, čas nás tlačí, nebudeme teraz už ako ale jak počkaj, vlastne ty už nehráš to isté, čo? Nie, už nebudem. Už teraz iné, čo? Nepísaj smola, to je smola. No ale viete čo, aspoň tú slabiku, to si podržte, však melódia nemusí byť. Na, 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 na. Dobre, a opakujte si to, prosím vás, ide to do celej republiky, nech zase nevyzeráme ako nejednotný. No. No. Tak, a ja sa vraciam k nášmu stolu, kde stále ešte nedostal slovo Peter. Potvrdzuješ. Vážený, mravnejšie. Milo, prosím ťa, Milo, ja mám stále pocit, že by sme si mali nejaké. Nie, na záver už naozaj len toľko to. Vážený, čo si chcel? No, vieš, ja neviem, či si to uvedomil, ale dnes to hudbou, dúfam, zase. Tú skladbičku, ktorú by bolo treba uviesť, by sa patrilo uviesť, by sme mali hrať my dvaja, teda ty a ja. No áno. Pán Markovič, čo tak? Vážení diváci, berte moje sľuby o urýchlenom závere ako predvolebné. Zmena! No nie, o čo ide. Peter Michalica má váhou svojich slov presvedčil. Takže dnešnú tému uzavrieme a posvetíme skladbou. Asi hudobnou? Áno, áno. Nech sa ti páči. A to je tá šanca pre vás, vážení. A bude sa hrať. A bude sa spievať. A to, držíte to? Na, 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 na. Nie, ticho, lebo tak sa čas nás stlačí. Na, stačí, nie, na, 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 na. A to je, to, počkajte, to je hlúpa slabika. No, no, to je ešte väčšia kravina. Čo my to máme za hlásky? Že by, ne, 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 ne. Ne, tak to ovšem není po slovensku. Ne, na, na, no, nu, nu, aha, nu. Ja už som si myslel, že sa nám minuli šepky. Nu, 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 a čo, a je to aj po slovensky, nie? A čo už môže lepšie odzrkadľovať a majestátnejšie v tomto závere ako tento náš, nie? Stádovitý spôsob v rámci hesla všetci za jedného, jeden pre seba. Veľa a prípadne ešte viac. Nú, nú, spievajte za tú voľnú stoličku, tak isto prosím. Nú, stačí takto, hej? Nú, 3, 4. Nú. Milan, ešte. Prepáč,
prepáč. Áno. Núkam ja teba. Nenúkaj publikum, áno. Ja ťa núkam do hrania, ja viem, áno. No. Tu sú aj noty, do toho typu hudby to nepatrí, to sa nehodí. Toto je niečo úplne iné. Čo to je? Jaká... To není Hammel, no. Čo to je za diel? A, je, čo? To je komorná skladba, prosím ťa, no. O to horšie, že v tom nemá prsty Hammel, tam by sa dalo všetko. A tuto hrozne obmedzený ten skladateľ, kto to je tam? To bol jeden taký Nemec, Raf Cavatina. Raf, čo je to zač? Nemec minulého storočia. Jozef Joachim Raf, 1822 až 1882. Švajčiarsko-nemecký skladateľ, pôsobil vo Frankfurte nad Mohanom. Vo svojej tvorbe eklekticky vychádzal z konvencií klasicisticko-romantických. Prevládajú menšie skladby programového charakteru, populárnej invencie. Takto, mladý priateľ, pravdepodobne muzikolog alebo tak nejaký podobný. Ja sa s vami nerád lúčim. Máte, ja blbec som povedal, že aby ste sa ozývali ostatní? Nie? Ja vám ďakujem za to, že ste sa zapojili. Všetko dobré vám a dovidenia zase niekedy. Dúfam, že nie na budúce pre Boha. Ide o to, ja ešte toto miesto budem potrebovať možno. Sadnete si niekto taký menej utáraný? No. Dobre, takže my... Milan, aby som ťa ešte presvedčil o tom, že sa ti to oplatí hrať. Ja si neviem totiž predstaviť ideálnejšiu skladbu na mesiac lásky, ako práve túto skladbu. No, je sladká, ale nie až tak sladká, aby uškodila diabetikom. Rozumieš? Áno. No je to taká salónna skladba. Áno. Dneska salóny to beží, nie len autosalóny, myslím, že aj tie iné masážne sa tak nejak veľmi začínajú teraz vyjahnuť. Áno, nie je to nič, ja už viac nejdem. Na moju dušu nič extra, nič. Cavatina, no dobre, takže také naozaj, hovorím špičkové, hej, hovoríš salónne. Tak to budeš hrať ty, tak to budeš salón špic. Salón špic to je iné, nie? No, takže mikrofón nejako vyššie. Ja ti to samozrejme, ty si hostiteľ. Ja samozrejme, ako ho vysoko potrebuješ, povedz, ja aj iné som skrútil. Takto? Áno, ale trošku ako dozadu, áno. Dozadu, ale ostaneme v miestnosti, hej? Áno, myslím, že to by bolo akurát teraz. Dobre. Dobre. Dobre, hej. A ešte by som potrebal. Teraz je to šibenica. To je ono. Ešte by som Ačko poprosil. Ačko, hej, mám tu jedno zvyšné. To mám najradšej ladenie. Počkaj, ale už hráš iné, Peter. Poď, ja sa je ľahšie, aby som si ja podľa teba naladil, než by si to mal ty robiť podľa mňa, nie? To je nápad. Ani no veď ja ťa chytám ti tie tóny tam však. Netreba, to si musím sám. Máš ešte, treba ešte Ačko? Zase netreba už Ačko. No lebo ja už neviem, kde, už som si to zmazal, vieš? Už je to dobré. Ja by som skúsil, čo ty na to? Počkaj, však teraz ja ladím, čo sa hneď pripájaš? O čo ide? Nie, tak on už nie. No dobre. Chápeš, tak ty si naladil, dobre, tak ja si ochytávam svoje teraz tu. No, tak, že môžeme? Hej? Tak tam mám nejaká raz, konkurencia. Raz, dva, tri, dva, dva, tri. Tu je zásadné nedorozumenie v čom? Ja som swingová generácia. Áno? Tak, ale keď povieš, že ortodoxne klasicky, prosím, ja sa premôžem, ja som univerzál, vieš, dobre, povedz, stačí povedať. Ja som... Budík sa ti ozval, nie? Niečo tu nie, to digitálky mám.
No dobre, tak, tak poďme ešte, no. Ale no, skúsime. No ale to teraz to bolo úplne presne. Pane Bože, a až dokedy? Nerobíš kardiologické problémy. No nie, ale tak celú stranu skoro a bez chyby. A to nepochváliš? Áno, áno, výborne. Nie, a zrejme, bolo to tam? Áno, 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 áno. A ja som ho ešte ťahal do jednoducho toho hrania. Jednoducho len kritizovať. No dobre, tak teraz už seriózne, áno. Však, úplne, o čo tak, ide áno, tu? Ja radšej napočítam doby, aby nie, som jedno, ho presný. Si koľko? Raz, dva, tri. A. Dobre, ďalej sa nedá, tam je kamera.
zase ten človek. Vážení, dovolte, aby som vám predstavil svojho partnera, už viacročného klaviristu Tomáša Gála. S Fedorom sa ešte stretávate? Moment, to je omyl. To je Tomáš Gaál. A Gaál, ja viem. Nie, nie, tu ide o inú vec, vážený, však jasné, však na schvál v podstate. My sme museli pristúpiť k takémuto riešeniu. Viete, Peter Michalica je predsa len zvyknutý na určitú úroveň. Ja som išiel trošku nad. A tak sme... Ďakujem. Tak sme to museli vyriešiť takto, ale možno ste si všimli, že som tu bol stále dosť aktívny a že som nezahádal a že som medzi tým tu vlastne pracoval na tomto, aj keď sa vám zdalo, že hrám, ja som tu zatiaľ uvil. Také s mekými, aby si myslíš, že som zavíjal tu zatiaľ túto kyticu a samozrejme, že s ňou smerujem tu k pani Dvorskej, aby som práve tu pani Milenka, ježiš, to je také blbé slovo. Vyzeráte nás ako, ale je to tak, že viete, aby zase nebolo na mne, že... Takže je mesiac lásky, viete, a myslím si, že aj takej spolupatričnosti. A tak by som si dovolil túto, vám poviete sa, oni to predávajú rovno jak na grilovanie. Ja som to už len tak pouvezoval, je to pekné. Ten asparagus, prosím vás, ten vyhovte, strašne skoro odpadá. Ale ináč je to pre vás, z úprimného srdca a vašim prostredníctvom hádam, aby som to venoval a poslal všetkým ľuďom čistej mysle a dobrej vôle v Čechách a na Morave, viete, aby ste boli takí dobrí a neotrhli sa od nás, aj keď... Myslím, že keby sa stalo, viete, že aby ste ostali tak pri nás, ani keď my tu nebodaj dobudujeme socializmus a vy pôjdete ďalej normálne. Takže tu máte. To už ale teraz seriózne, vaše normálne. Zoberte, čo už s tým? Je to celé mokré, čo s tým už? No, tak, to mám ale... dát všem Čehunom, nebo? Čo? No ale tak, ja neviem, no to by ste museli len po tých lístočkoch z toho asparágu. Nemám rád. No a to by každému ten lístoček asi nestačil. Ja ich poznám, všetci ste takí škrobí. Ďakujem. Nie, je to... Bereme to naozaj len ako takú, čo ja viem, naozaj symboliku. Tak, že vám už teda, by som už len hádam, naznačil záverom, koľko, že hrať budeme. Nie? Ja by som dal záverom s Pálkom Hamelom, že by sme tú záverečnú, keďže hrať budeme samozrejme, lebo Pálo povedal, že môžeme, že je na to pripravený a jednak máme času nejak ešte dosť asi minútu. Pálko, pripravený. Čo sa stane, keď ju poboskám? Čo sa stane, keď ju poboskám? Cítim, že sa začervenám od vlasov až po nožkám. Môžeš aj ty sa pridať. Čo sa stane, keď ju poboskám? Čo sa stane, keď ju poboskám? Cítim, že sa začervenám od vlasov až po nožkám. Zrazu je to celkom iné ako bosky hercov v kine. Možno preto, že je prvý a za to má človek v krvi, ktorý s chlapcov mi to uverí, ktorý s chlapcov mi to uverí. Oh. Čo sa stane, keď ju poboskám? Čo sa stane, keď ju poboskám? Cítim, že sa začervenám od vlasov až po nožkám. Do kéduru, poď. Čo sa stane, keď ju poboskám? Výborné. Čo sa stane, keď ju poboskám? Cítim, že sa začervenám od vlasov až po nožkám. Máš sol.
vetry chladné ako z vosku, pripravené k tomu bosku. Kam dať nos je trošku problém, ináč by to bolo dobré, aj keď predík by tomu dverí, lenže kto už na to parou verí. Čo sa stane, keď ju poboskám? Čo sa stane, keď ju poboskám? Peter, mohol by si solo, prosím ťa, buď taký dobrý. Keď na prvé bosky dievčatá raz poskytnú. Je to pocit bosky, keď na prvé bosky dievčatá raz poskytnú. Je to pocit bosky, keď na prvé bosky dievčatá raz poskytnú. Je to pocit bosky, keď na prvé bosky dievčatá raz poskytnú. Je to pocit bosky, keď na prvé bosky, idem, že teraz poskytnú.